Pozri na tatina. A ako robí to prasiatko? Aha, prasiatko ako robí? Tatinovi ukáž. Ako robí prasiatko? No teda... A kravička? A Hauko? Tatinovi ukazuj. Hauko. A cica? A veľký traktor? Tak. A vláčik? A ako kakávaš? Áno. Ešte mi ukážeš, ako kakávaš? A ako A robí... ovečka? Áno. A veľké lietadlo? Ozaj? A kde je tatinko? Kde je tatinko? Buchu. A dneska sme čo videli? Traktor. Traktor veľký. A dáš aj papa, Filip? Daj pápa tatinkovi. Pošleš pusinku? Tak.